Do Univerzitnej nemocnice Louis Pasteur a Košice dnes dorazilo nových 3150 dávok očkovacej vakcíny od spoločnosti Pfizer. Ako uviedol výkonný riaditeľ UNLP Košice pre vedu, výskum a vzdelávanie Peter Kizek, k dnešnému dňu zaočkovali už viac ako 5000 ľudí, zdravotníkov a personál z kritickej infraštruktúry, ktorý pracuje v covid zónach. Ďalej dodáva, že vakcín je dostatok, aby očkovali všetkých, ktorí sa hlásia cez portál koronagov.sk a tiež zdravotníkov. Vôľu dať sa zaočkovať prejavilo 66% zdravotníckych pracovníkov UNLP. Približne 15% zdravotníkov nemôže byť nateraz očkovaných, pretože v nedávnej minulosti prekonali ochorenie COVID-19. Aktuálne sa očkuje na troch pracoviskách, a to 200 až 400 ľudí denne. Otvorením nového očkovacieho centra budúci týždeň v priestoroch pavilónu 2 na Rastislavovej ulici sa zvýši kapacita očkovania na 400 ľudí denne. Tak takto si Košičania užívali zimu minulý rok. No a takto si niektorí zimu užívajú teraz. Na Ťahanovskej vlne môžete aj počas zimy stretnúť kajakárov. Zatiaľ, čo niekoho len pri pohľade na nich strasie od zimy, im chlad problém nerobí. Na to, že je zima, tak celkom v pohode. Ako. Voda ešte nie je zamrznutá, tak to máme výhodu. Voda v Hornáde mala podľa slov kajakára Lukáša len niečo okolo 4 stupňov. Kajakovať sa s partiou v zime chodili aj po minulé roky, avšak výrazne menej. Zvykli sme chodiť aj v decembri a občas aj v januári, ale skôr to bolo také výnimočné, že nejaká jedna, dve akcie za zimu. A tento rok je taký, že sneh vôbec nie je, nemrzne a v podstate sa nič nedá robiť, tak chodíme sem aspoň. Kajaking je individuálny šport, ktorý dokonale spĺňa všetky pandemické kritériá. Na kajak sa ale v zime treba poriadne obliecť. Okrem neoprénu či suchého obleku nesmie chýbať termoprádlo. Čo najviac vadí, tak je zima na ruky, takže používame takéto návleky na ruky, na pádlo alebo neoprenové rukavice. V takýchto podmienkách vedia vodáci v kajakoch vydržať približne hodinu a pol. Ak svieti slnko, tak aj tri. Počasie sa však už tento týždeň mení a zdá sa, že úradovať začína naozajstná zima. Naše územie bude pod vplyvom vlastne chladného, pôvodom arktického vzduchu, ktoré nám prinesie vytúžené ochladenie, vytúžené mrazy cez deň aj v noci a vlastne a tým je spojené vlastne aj sneženie. Denné teploty počas nadchádzajúcich dní nevystúpia nad bod mrazu. Ak sa k tomu pridá aj sľúbené sneženie, Košičania si konečne budú môcť vychutnávať zimné radovánky v prírode. Barbora Sľúková, Telke. Už od začiatku nového roka odpad z nášho mesta zbiera a odváža mestská príspevková organizácia odpadovej služby mesta Rožňava. Išlo o jeden z najťažších projektov, ktorý sa však podaril. Vybudovanie vlastného zberového dvora po 20 rokoch s vlastnou technikou a zamestnancami, novou prekladkovou stanicou spĺňajúcou všetky hygienické normy, kde aj po mnohých prekážkach a podrazoch, ktoré som zdolal a ešte ďalšie očakávam, vám môžem s radosťou oznámiť, že od 1.1.2021 zber komunálneho odpadu naberie v meste Rožňava iný rozmer. V celom meste už došlo ku výmene kontajnerov, ktoré sú farebne odlíšené podľa druhu triedenia. Samospráva na čele s primátorom Rožňavy Michalom Domikom prosí ľudí, aby odpad separovali. Tak vás veľmi prosím. Snažte sa v roku 2021 čo najviac odpad triediť a separovať, aby sme v roku 2022 nemuseli zvyšovať poplatky za komunálny odpad. Veľmi pekne ďakujem. Zber a vývoz z mesového komunálneho odpadu bude prebiehať od pondelka do piatka podľa doterajších liniek, a to bez zmien. Zber a vývoz triedených zložiek odpadu bude prebiehať podľa zverejnených harmonogramov, ktoré nájdete na webovom sídle mesta, ako aj na našej facebookovej stránke. Zber bioodpadu sa bude zabezpečovať v období od marca do novembra, a to každý piatok. Zber elektroodpadu bude prebiehať 13. apríla a 13. októbra. Na sídliskách sa už začínajú budovať nové kontajneroviská a klietky na uzamykanie smetných košov, aby nedochádzalo ku znečisťovaniu prostredia. Napriek tomu, že zber odpadu bude prebiehať v pravidelnejších linkách, mesto očakáva zníženie nákladov. Aj keď každý rok zákonný poplatok za uloženie komunálneho odpadu sa zvyšuje a pribúdajú ďalšie povinnosti zberu
a tým náklady za zber komunálneho odpadu sa zvyšujú, očakávame ďalšie zníženie nákladov za komunálny odpad aj pri častejšom zbere zo súčasných 46 eur na osobu na približne 36 až 38 eur na osobu, ale presné čísla budeme vedieť až na konci roka 2021 a budú závisieť od separovania obyvateľov nášho mesta. Poprvýkrát v histórii bude sčítanie obyvateľstva na Slovensku plne elektronické. Začne sa v polovici februára a bude povinné pre každého občana Slovenskej republiky. Na sčítanie tentokrát postačí mobil, tablet, notebook alebo stolový počítač. Sčítanie obyvateľov v roku 2021 sa začne 15. februára a bude trvať 6 týždňov. Je výnimočné tým, že poprvýkrát v histórii Slovenska bude elektronické a integrované. Elektronické znamená, že na stránke www.sčítanie.sk si budú môcť obyvateľia stiahnuť elektronický formulár, ktorý vyplnia, alebo teda budú môcť použiť mobilnú aplikáciu, ktorú sa stiahnu do svojich telefónov a stačí im v podstate na vyplnenie tohto formulára maximálne 15 až 10 minút. Je tam 14 otázok a výnimkou je, že teda to vyplnia z pohodlia domova. Sčítanie obyvateľov domov a bytov je jediné vyčerpávajúce zisťovanie takýchto dát na Slovensku a mali by sa ho zúčastniť všetci. Samozrejme, pamätáme na tých, ktorí nevedia použiť elektronické zariadenia alebo z akéhokoľvek dôvodu nemôžu. Tým, že sa sčítanie v spolupráci so samosprávou organizuje, tak v rámci kontaktných miest bude zabezpečený stacionárny asistent, ktorý obyvateľom pomôže. V prípade, že je obyvateľ imobilný a nemôže prísť ani na to kontaktné miesto, môže zatelefonovať na obec a vyžiadať si domov mobilného asistenta. Takýchto asistentov bude v Poprade 35. Ak niekto takého asistenta potrebuje, kontaktovať môže mestský úrad alebo zriadené call centrum štatistického úradu. Ľudí, ktorí majú trvalý pobyt na úrade, zráda pracovník úradu. Pre Popradčanov mesto vytvorilo 8 kontaktných miest, 2 budú zriadené priamo na mestskom úrade, 1 v aréne Poprad a ostatných 5 kontaktných miest bude v mestských častiach a budú shodné s pracoviskami mestského úradu. Vo viacpočetných domácnostiach by to malo fungovať nasledovne. Ten, kto ovláda domácnosti techniku, tak by mal vyplniť. Samozrejme za deti vyplňajú ich zákonní zástupcovia a samozrejme stačí nám jedna IP adresa, to znamená jeden počítač domácnosti alebo jeden telefón, kde sa vyplnia dáta aj za ostatných členov rodiny. Sčítanie môže výrazne ovplyvniť život v mestách a jednotlivých obciach na Slovensku. Či už ide o efektívne budovanie škôl, zdravotníckych zariadení, ale i rozdelenie lôžok v nemocniciach podľa demografickej štruktúry obyvateľov. Takéto sčítanie u nás potrvá do 31. marca. V roku 2020 sa v Poprade narodilo 241 chlapcov a 214 dievčat. Matričný úrad vypracoval rebríček tých najpopulárnejších mien, ktoré rodičia vybrali pre svoje ratolesti. Poďte sa spoločne s nami pozrieť na to, ako vyberali. V našom meste sa z chlapčenských mien najviac ujalo meno Jakub, a to až 28 krát. Za ním nasledujú mená ako Samuel, Matej, Dominik, ale aj Oliver, Lukáš, Tomáš, Matúš, Michal, Filip a Matias. Rebríčku najčastejších dievčenských mien v našom meste za rok 2020 kráľuje Nina. Nasleduje Ema, Sofia, Natália, Nela, Jasmína, Sára, Timea, Laura, Eliška a Anna. Zahraničné trendy a používanie menej tradičných mien opäť neminulo ani Poprad. Z tých menej tradičných chlapčenských mien to bol napríklad Liam, Kemal, Joshua, Elliot, Junior, Kimi, Esteban či Tyler. Pri dievčatách sa rodiče rozhodli aj pre mená ako Rosalinda, Tiffany, Amy, Clarissa, Cynthia a Tiana. Aj meno prvej Popračanky v roku 2021 patrí medzi tie menej tradičné. 2. januára prišlo v Popradskej nemocnici na svet dievčatko, ktorej mama dala meno Eli. Smutné štatistiky evidujú za posledné obdobie pohrebno-cintorínske služby na popradských cintorínoch. Návštevnosť nie je vysoká vzhľadom na pretrvávajúce opatrenia v krajine, ale počty smútočných obradov trhajú rekordy. Nápor návštevníkov síce popradské cintoríny v posledných mesiacoch nepociťujú, ale práce je tam vyše hlavy. Žiaľ, mŕtvych nám pribúda, keďže štatistiky aspoň za posledných 6 rokov hovoria o tom, že
pohľadu obradov bol hrozivý najmä december 2020. Kým v priemere bývalo približne 40 pochovaní, teraz to bolo 61 obradov. Aj v tomto mesiaci január už roku 2021 sme mali za prvú dekádu 21 obradov, čiže je toho dosť. Na takúto neľahkú situáciu bolo potrebné sa pripraviť a personálne stavy aj posilniť. Pohrebno-cintorínske služby pritom samozrejme myslia na bezpečnosť. Naša spoločnosť nakupuje vo zvýšenej miere ochranné pracovné prostriedky, ako ochranné prepážky, štíty, ochranné obleky, rukavice, dezinfekciu. Týmto spôsobom sa snažíme chrániť našich zamestnancov. Doposiaľ sme mali len dvoch zamestnancov v karanténe. Toho len jeden bol pozitívne testovaný na ochorenie COVID-19. Momentálne máme dvoch zamestnancov na PN a boli sme nútení na dobu určitú prijať ešte jedného zamestnanca kvôli práve zvýšenému počtu obradov a pohrebov a pochovaní a s tým súvisiacich výkopových prác. To, čo sa deje v niektorých mestách na Slovensku, je varovným signálom a treba byť v strehu. Svetom sa neustále šíri koronavírus a aj tu sú štatistiky zaujímavé. V novembri bolo 7 obradov s pozitívnymi na COVID, v decembri to bolo 15 a v januári zatiaľ 4. Život je krajší vo farbách. Nový Citroën C3 s farbou strechy podľa výberu zadarmo. Citroën. Využite limitovanú ponuku C-Series aj na ostatné modely Citroën. Môže sa zdať, že každý z nás si všetko rieši po svojom. Ale keď to spolu roztočíme, vždy nám to dokonale ladí. Vyberte si u nás, čo len chcete. Ušetríte vždy. Napríklad UPC televíziu plnú skvelej zábavy máme teraz so zľavou až do 120 eur. Na hostenom programe Extraligy sa naskytla popradským hokejistom možnosť odohrať 3 domáce zápasy za sebou v rýchlom slede. Po Nitre nasledovala v nedeľu druhá ťažká skúška. Ich súperom bol bratislavský Slovan.
Práve Belasi Bratislavčania vystriedali v minulom týždni na chvíľu Kamzíkov na extraligovom tróne. Chlieb sa v základnej časti začína lámať a tak po Nitre, ktorú Popračania zdolali 4-3 po predĺžení, potrebovali bodovať aj v nedeľu proti Slovanu. Dlho sa čakalo na niečo podstatné, až prišla 12. minúta a dobrá práca Petra Bialončíka, ktorý šancu vyrobil a napokon aj dorážkou úspešne zakončil. V závere úvodnej tretiny mali domáci presilovku a 16 sekúnd pred sirénou ju aj využili. Puk do siete umiestnil Patrik Svitana a do šatní sa išlo za stavu 2-0. Aj na začiatku druhej tretiny hrali Kamzíci v presile a opäť to vyšlo. V 24. minúte zrýchlili pohyb i prihrávku, Svitana nabil Marcelovi Haščákovi a bolo 3-0. V početnej výhode si zahrali aj hostia, a to v 35. minúte. Puk dostal na palicu Brandon O'Donnell a bez prípravy znížil na rozdiel 2 gólov. V záverečnej tretine domáci Belasi ich k ničomu nepustili. Slovan ešte skúsil po oddychovom čase 2 minúty pred koncom hru bez brankára, ale k puku sa dostal Marcel Haščák a pečatil na konečných 4-1 pre Poprad. Tak ja by som len chcel poďakovať mužstvu, že aj v takom zdecimálnom stave, akom sme podali takýto výkon. Myslím, že základ úspechu sme položili v prvej tretine hlavne tým druhým gólom a myslím, že to dosť trošku narušilo koncepciu aj Slovana. No a samozrejme už v zastavu 3-1 sme si to chceli už ustražiať, neurobiť také nejaké skopičiny, ako sme robili v predošlom zápase, keď sme tiež viedli a nakoniec vďaka oslabeniam, ktoré dneska nám vyšli, tým pádom sme priložili ďalšie ruku k dielu ohľadom presilových hier a myslím, že sme zaslúžení vyhrali. Tretí domáci zápas za sebou odohrajú Popračania v piatok 15. januára. O 18. privítajú Banskú Bystricu. V Edmontonskej bubline absolvovali slovenskí juniorskí reprezentanti na prelome rokov hokejové majstrovstvá sveta. Súčasťou tímu bol aj popradský, vtedy iba 16-ročný útočník Filip Mešár, ktorý sa po návrate s nami podelil o neopakovateľné zážitky. Slovenskí hokejoví reprezentanti do 20 rokov hrali v Edmontone v skupine A proti Švajčiarsku, domácej Kanade, Nemecku a Fínsku. Tréner Robert Petrovický veril aj trom iba 16-ročným mladíkom. Medzi nimi bol rodák zo Spišskej Belej a odchovanec popradského hokeja Filip Mešár. Ten si pozvánku vyslúžil za spoľahlivé výkony v A týme Kamzíkov. Myslím si, že to bola pre mňa veľká skúsenosť tam byť. Videl som, kde je ten svetový hokej a čo musím ešte pre seba robiť, aby som mohol byť na tej úrovni ako ostatní a určite to bol veľký zážitok. Výnimočný šampionát uzavrel všetky týmy do pandemickej bubliny a každý sa s tým musel vyrovnať po svojom. Nebolo to jednoduché, pretože sme boli sami na izbe. Už to bola trochu aj nuda. Mali sme aj herňu, tam sme mali nejaké pingpongové stoly a PlayStation, takže tam sme trávili najviac času. Filip Mešár dostal príležitosť ukázať sa v dvoch zápasoch základnej skupiny, hneď v prvom proti Švajčiarsku a aj v poslednom proti Fínsku. Možno očakával viac, ale stále má všetko ešte pred sebou. Bol som trošku sklamaný, keď som nastúpil iba na dva zápasy. Myslím si, že neboli to moje najlepšie výkony. Neviem, možno aj tým, že som bol trošku v strese z tej arény alebo tak, ale nevadí, mám ešte 3 roky pred sebou, takže dúfam, že to bude o 2-3 roky lepšie. Napriek všetkému bol súčasťou highlightov zo zápasu proti Fínom, keď Slováci v 25. minúte za stavu 0-1 unikli v trojici a po osi Mikluša Turanský Mešár popradského talentovaného hokejistu dôležitým zákrokom vychytal Kari Pirojnen. Ten hráč, čo mi vlastne prihrával ten puk, tak mohol to zakončiť sám, pretože so mnou korčulovali vlastne dvaja hráči a my to trošku znepríjemňovali, ale bola to vyložená šanca, takže nemôžem sa na to vyhovárať, mal byť gól. Traja statoční v podaní 16-ročných medzi juniormi sa nestratili a šampionát si užívali. Navyše Slavkovský a Nemec patrili k tomu lepšiemu v tíme. Podporovali sme sa samozrejme, v podstate sme tam boli najmladší, traja 16-roční, bolo to vynikajúci pocit a som rád, že sa im dvom darilo, pretože sú to veľmi šikovní chlapci a aj výborní kamaráti a som rád, že sme tam boli všetci traja. Vo štvrťfinále proti USA mohli slovenskí mladíci už iba prekvapiť. V ten deň mal však Filip Mešár dôvod aspoň na skromnú radosť. 3. januára oslávil 17. narodeniny. Po zápase sme si s trénermi pripili na moje narodeniny. Všetci mi zagratulovali, takže asi tak, ale žiadna torta alebo tak. Po návrate na Slovensko Mešár priznal, že sa trochu na našich kolziskách hľadal. Poviem pravdu, že prvé dva tréningy, keď som priletel, tak som vôbec nevládal, mal som ťažké nohy, hlavou som bol úplne niekde inde. Po tomto kanadskom dobrodružstve už Filip Mešár opäť zarezáva v A-týme Kamzíkov a pravidelne nastupuje v extraligových zápasoch.
Sám si však uvedomuje, že musí tvrdo pracovať na tom, aby si v ťažkej konkurencii v tak mladom veku svoju pozíciu obhájil. Ak by ste ocenili kvalitnejší spánok alebo ste alergik, tento malý zázrak budete milovať. RockCubot kombinuje dve technológie, ktoré sú germicídnymi vlastnosťami známe už dávno, ale až teraz boli ponúknuté svetu spolu a v najmenšom možnom prevedení. UVC žiarenie, ktoré sa už dlhodobo používa na dezinfekciu nemocníc a iných rizikových prostredí, dokáže neutralizovať až 99,9% alergénov na povrchu matraca. Ultrazvuk na druhej strane postupne redukuje populáciu samotných roztočov až do hĺbky 10 až 15 cm. RockCubot objednávajte teraz na www.rockcubot.sk. Pre viac informácií zavolajte na 0907 930 394. V manuálnom móde dokáže dezinfikovať aj komplikovanejšie predmety. Vďaka kompaktným rozmerom ho môžete zbaliť aj na cesty a cítiť sa bezpečne a komfortne kdekoľvek. Objednávajte teraz na www.rockcubot.sk. RockCubot. Stará sa o váš pokojný spánok. Prinášame vám prierez vybraných udalostí, ktoré sa stali v roku 2020 z pohľadu Prešovskej krajskej samosprávy. Župa, tak ako celý svet, bojovala v uplynulom roku predovšetkým s novou pandémiou koronavírusu. Reagovať na situáciu musela vo všetkých sférach svojej pôsobnosti, v prímestskej autobusovej doprave, v školstve, kultúrnej oblasti a v sfére sociálnych služieb. Práve v nich bola situácia s ochorením COVID-19 pre krajskú samosprávu najnáročnejšia. V prehľade si môžete pozrieť niektoré z aktivít PSK v boji s pandémiou koronavírusu. Dôsledkom koronakrízy bolo okrem iného aj to, že mnohí obyvatelia kraja prišli o zamestnanie. Krivka rastu nezamestnanosti bola viditeľná aj prostredníctvom geoportálu PSK, kde sa pravidelne aktualizovali údaje. V oblasti zamestnanosti si napríklad vďaka projektu Ministerstva práce našlo prácu 56 nezamestnaných uchádzačov evidovaných na úrade práce v 16 sociálnych zariadeniach PSK. Zamestnancom v sociálnych službách kraj vyplatil odmeny za prácu počas pandémie koronavírusu. V mesiaci december sa im priemerne zvýšila mzda o 1000 eur. Celkovo župa rozdelila v lete a decembri 2,44 miliónov eur. Ešte začiatkom roka 2020 boli zvýšené mzdy vodičom prímestskej autobusovej dopravy o 10%. Aj napriek koronakríze pokračovali v roku 2020 investície do cestnej infraštruktúry. Za uplynulý rok sa zrekonštruovalo 145 kilometrov ciest, 49 mostov, a to v celkovej sume viac ako 36 miliónov eur. Rozsahom najväčší bol projekt modernizácie cestnej infraštruktúry v PSK, financovaný zo zdrojov Európskej únie v hodnote 18 miliónov eur. Pokračovala obnova ciest v Pieninách, ale aj okresoch Bardejov či Snina. Pre cestárov a špeciálne pre novovytvorenú asfaltérskú čatu bola zakúpená moderná technika. Obnovený bol vozový park SAD Humenné a SAD Poprad. Kraj zaviedol taktovú dopravu na dvoch pilotných linkách a schválený bol plán udržateľnej mobility. Koronakríza mala negatívny dopad na príjmy z podielových daní aj na náš kraj. Napriek tomu boli ponechané dotačné schémy výzvy PSK. V rámci výzvy pre región sa rozdelilo v kraji 3,2 milióna eur a ďalších viac ako 1,22 milióna eur bolo rozdelených do regiónov v rámci výzvy predsedu PSK a mikroprogramu PSK. Všetky dotácie a popis ich použitia sú integrované do prehľadných map na geoportáli PSK. Na budúce čerpanie eurofondov bola vytvorená Rada partnerstva PSK a tri subregióny Spiš, Šariš a Horný Zemplín. Ubehol rok,
čo sme si takto minulého roku priali, do nového roku hlavne veľa zdravia. Po prežití starého roku znovu mám v ústach toto isté prianie, hlavne veľa zdravia v roku 2021. Ale vidíte, nie sú to len samozrejmosti, ale my sami vidíme, že v roku 2021 preto naše osobné zdravie, aj kolektívne zdravie, či už v rodinách, kraji, spoločnosti, musíme niečo spraviť. Je to samozrejme naša disciplína, disciplína celej spoločnosti. Je to podriadenie sa, nariadenia či epidemiológov, virológov, hygienikov, ale aj lekárov. Čiže rok 2021, veľmi významný pre nás. Nazberajme síly, prispôsobme sa podmienkam, ktoré máme a verím, že túto ťažkú pandemickú situáciu preklenieme, nad pandémiou zvíťazíme a možno v roku 2022 budeme optimistickejší a budeme mať možno krajšiu predstavu o živote. Tak ešte raz všetko dobre v novom roku. Máme za sebou rok, ktorý vojde do dejín. Rok, ktorý sme si nevedeli predstaviť, ktorý bol pre mnohých z vás ťažký, náročný. Veci, ktoré boli samozrejme, sa ukázali, že samozrejme nie sú. Verím, že toto bolo posledný krát, kedy ľudstvo zažilo takúto bezprecedentnú pandémiu. Verím, že všetci z vás prešli týmto rokom nejakým spôsobom a verím, že rok 2021 bude lepší pre nás všetkých. Chcem vám všetkým popriať veľa šťastia, zdravia, úspechov v osobnom živote a aby sme rok 2021 mohli hodnotiť ako ten, ktorý priniesol úľavu nielen pre svet, ale aj pre občanov nášho prešovského kraja. Všetci dobre vieme, aký ťažký rok 2020 bol a ešte stále je. Na prahu nového roka 2021 vám chcem preto všetkým zaželať hlavne veľa zdravia a zároveň poprosiť o zodpovednosť, trpezlivosť a obetavosť. Pretože iba v zdraví a zodpovednosti dokážeme budovať naše obce, naše mesta, okresy, kraj a celú spoločnosť. Vážení spoluobčania, v prvom rade vám chcem poďakovať za uplynulý rok, za rok 2020. Bol to ťažký, náročný rok, rok, v ktorom sme si museli zvykať na nový život, na nové opatrenia a pravdu povediac aj na nové obmedzenia. Bol to rok, v ktorom sme sa bili s pandémiou, ale aj rok, kde mnohí z nás tento boj o život, o svoje zdravie aj prehrali. Tento rok bol rokom obety, rokom nových skúseností, ale aj rokom vďačnosti, kde sme videli, že ešte človek človeku má naozaj blízko a chce mu pomôcť. V tomto roku sme spoznali skutočný charakter človeka, ktorý sa snaží nájsť svojho blížneho a podať mu svoju pomocnú ruku. Pandémia nám ukázala, že zdravotníci, pracovníci v sociálnych zariadeniach sú ľudia, ktorí sú v prvej línii a sú vystavení naozaj veľkému nebezpečenstvu, kde ohrozujú svoje zdravie a v svojej podstate aj zdravie svojich blízkych, svojich rodinných príslušníkov. Aj napriek tomu pomáhajú druhým. Čiže rok 2020 má byť rokom, aby sme poukázali na charakter ľudí a preukázali im vďaku zdravotníkom, lekárom, ľuďom v sociálnych zariadeniach, možno niekedy aj šoférom autobusov, ktorí nás dopravia do zamestnania, lebo oni sú tí, ktorí ohrozujú svoje zdravie, aby sme sa my mohli mať lepšie. V prvom rade naozaj ďaká, veľká vďaka týmto ľuďom a verím, že ostanú verní svojej službe, svojmu povolaniu aj naďalej. Stojíme na prahu nového roku, roku 2021. Predchádzajúci rok nás naučil byť súcitnými, trpezlivými ľuďmi, ktorí sa vedia obmedziť v tom,
na čo si predtým zvykli. Rok 2021 asi nebude o mnoho iný oproti predchádzajúcemu. Aj keď sme možno v predchádzajúcom niečo, čo sme si predsavzali, nedokončili, máme ďalšie obdobie na to, aby sme sa s tým popasovali. Prešovský samosprávny kraj chce ísť do nových výziev a chce dokončiť tie výzvy, ktoré sme nestihli v predchádzajúcom roku ukončiť. Takými veľkými výzvami dlhodobo v rámci celého volebného obdobia je budovanie, modernizovanie a rekonštrukcia ciest 2. a 3. triedy, čo je aj prioritou nás tu na úrade, ale aj správy údržby ciest Prešovského samosprávneho kraja. Vieme, že cesty sú dôležité jednak pre bežný život, jednak pre rozvoj cestovného ruchu, jednak za to, aby sme sa vedeli dostať do práce či do školy. A cesty jednoducho spájajú nás všetkých. Ďalšou takou veľkou výzvou bude rekonštrukcia Múzea moderného umenia Andyho Warhola v Medzilaborciach. Toto múzeum má byť v najbližších takmer 2 rokoch rekonštruované. Verím, že sa nám táto investičná akcia vo výške viac ako 7 miliónov eur aj podarí. Nechcem zabudnúť samozrejme na veľké výzvy, ktorým sa venujeme dlhodobo, a sú to výzvy Prešovského samosprávneho kraja. Či už je to výzva pre región, výzva poslancov Prešovského samosprávneho kraja a výzva predsedu Prešovského samosprávneho kraja. Tieto možno menšie výzvy určite pomôžu v našich regiónoch zrekonštruovať či už futbalové ihriska, športoviska, kostoly, kultúrne domy, možno pomôžu životu v kultúre, v športe, ale aj rozvoju miestneho, regionálneho a možno aj celokrajského cestovného ruchu, keďže sa tam budujú cyklochodníky alebo infraštruktúra v cestovnom ruchu. Nechceme samozrejme zabudnúť ani na tých najslabších. Verím, že aj tento rok bude naplno fungovať naša nadácia na podporu rodiny, ale v tejto sociálnej oblasti nechceme zaostávať ani v kooperácii pri budovaní sociálnych podnikov. Už v uplynulom roku, možno aj dvoch, sme predovšetkým zo sociálnych podnikov brali ich produkty do našich domov sociálnych služieb, do našich škôl, a verím, že to bude aj v ďalšom roku, aby sme pomohli či už miestnym sociálnym podnikom, alebo aj miestnym drobným podnikateľom, ktorí sa v týchto mesiacoch naozaj trápia s odbytom svojej produkcie poľnohospodárskych plodín alebo svojich výrobkov. Tento rok, ktorý máme pred sebou, bude možno ťažký rok, ale ak budeme vidieť svojho blížneho, ak budeme vidieť svojho suseda vedľa seba a budeme vnímať možno jeho núdzu alebo jeho potrebu, tak môže to byť dobrý rok na predovšetkým na medziľudské vzťahy. A toto všetko bude závisieť naozaj len a len od nás. Prajem vám úspešný a zdravý rok 2021. Informácie o udalostiach a dianí v Prešovskom samosprávnom kraji vám prinesieme v tomto roku aj prostredníctvom televíznej relácie Týždeň v PSK. Z 26. októbra 18. armáda a 17. gardový zbor oslobodzujú Mukačevo a o deň neskôr Užhorod. Operácia sa končí 28. októbra dosiahnutím mesta Čop. Sovietská armáda, Červená armáda, jak vytlačila Nemcov a maďarské armády z Karpat,
Sovietská armáda ostala v Ačare Sobrance, Vysoká, Vyšná Rybnica. Po oslobodení Podkarpatskej Rusy Sovieti vytyčujú Československú zónu, územie na východe od mesta Mukačevo. Samotný Užhorod spadá do pásma vojnových operácií. Londýn vysiela do Užhorodu exilového ministra pre obnovu hospodárstva Františka Nemca a generála Antonína Hasala. Sovietske velenie odmieta československej delegácii vstup do Užhorodu a za sídlo jej pôsobenia určuje mesto Chust. K delegácii sa pripája aj nadporučík 1. Československého armádneho zboru, rodák z Užhorodu Ivan Turianica. Turianica, člen predvojnovej KŠT, od nástupu k Československej vojenskej jednotke v Buzuluku je zaradený ako osvetový dôstojník a je agentom NKVD. Za poradcu ako znalca miestnych pomerov ho vyberá samotný generál Ludvík Svoboda, veliteľ 1. Československého armádneho zboru. Turianica hneď po nástupe pod zámienkou návštevy rodiny opúšťa delegáciu a v Mukačeve organizuje konferenciu komunistov. Narýchlo založená komunistická strana Zakarpatskej Ukrajiny volí Turianicu do svojho čela. 26. novembra 1944 sa v Mukačeve koná prvý zjazd národných výborov Zakarpatskej Ukrajiny. Vyše 600 delegátov, starostlivo vyberaných za asistencie NKVD, jednomyseľne schvaľuje manifest o zjednotení Zakarpatskej Ukrajiny so sovietskou Ukrajinou. Začiatkom decembra 1944 Turianica osobne odovzdáva Nemcovi uznesenie zjazdu. Ten sa mu odmieta podvoliť, odvoláva sa na spojeneckú zmluvu so Sovietskym zväzom z roku 1943 i na dohodu z 8. mája o výkone moci na oslobodenom území. Československá delegácia musí do troch dní opustiť územie Zakarpatskej oblasti. Odstúpenie Podkarpatskej Rusy od Československa neskôr spečaťuje medzištátna zmluva podpísaná 29. júna 1945 v Moskve. V Černínskom paláci v Prahe vymenil doktor Klementis, štátny tajomník ministerstva zahraničných vecí a veľvyslanec Sovietského zväzu v Prahe Zorin ratifikačné listiny zmluvy o Zakarpatskej Ukrajine. Zmluva bola podpísaná v Moskve 29. júna roku 1945. Prezident Beneš ju ratifikoval 22. novembra a predsedníctvo Najvyššej rady Sovietského zväzu 27. novembra lanského roku. Po celej Karpatskej Ukrajine komunisti začínajú čistky. V marci 1946 v súvislosti s premenovaním Rady ľudových komisárov z SSR na Radu ministrov sú premenované aj všetky ľudové komisariáty na ministerstvá. Z ľudového komisariátu vnútorných záležitostí NKVD sa stáva Ministerstvo vnútorných záležitostí MVD a ľudový komisariát pre štátnu bezpečnosť NKGB sa mení na Ministerstvo štátnej bezpečnosti MGB. Počatky ліквідації УГКЦ. Можна говорити і про 39-41 роки, коли велася антицерковна агітація. Але безпосередньо її ліквідація, власне, почалася в 45-му році, вже після смерті Андрія Шептицького, коли спеціальна група НКВД перебувала у Львові і готувала так званий Львівський собор. 11. апріля 1945 МГБ затика патріарху грецько-католіцької церкви Josefa Slipia. Vo väzení končia aj ďalší cirkevní hodnostári. V 45. roci všetkých episkopov zaareštovalo NKVD. Tých ľudí bolo vykoristeno, щоб створити цей собор, псевдособор, і відповідно приєднати УГКЦ до складу Російської православної церкви, але по суті ліквідувати українську греко-католицьку церкву. Po neúspešnom pokuse výboru pre štátnu bezpečnosť donútiť biskupov, aby sa zriekli jednoty s Rímom, sovietske úrady zhromažďujú do Lvova zhruba 200 grécko-katolíckych kňazov. V dňoch 9. až 10. marca 1946 sa v katedrále svätého Juraja v réžii štátnej moci koná tzv. Lvovský sobor. V
čele soboru je iniciatívna skupina troch kňazov: Gavrila Kostelníka, Mihaila Melníka a Antonia Peľveckého. Verše, kasováci, ustanovali berete iný 1596 roku. Druhé, vyvirováte šeliť rímskuj papskuj cerkve. Tretie, povernutý do nášli bratkivskuj svetovej pravoslavnej víry. Četvrté, odsojedinitý sa s usiejú s ruskuj pravoslavnej cerkvej v Jedianskom sujúzu. Kto je za tými propozíciami, nechaj podnese ruku. Desiateho marca sa účastníci soboru uznášajú na zrušenie Únie Brestského soboru, počas ktorého sa v roku 1596 ukrajinská grécko-katolícka cirkev oficiálne zjednotila s apoštolským stolcom. V konečnom dôsledku toto uznesenie znamená koniec grécko-katolíckej cirkvi na Ukrajine. Majetok zlikvidovanej grécko-katolíckej cirkvi automaticky získava pravoslávna cirkev. Hneď po sobore MGB začína zatýkanie. Stovky grécko-katolíckych kňazov, reholníkov, reholných sestier a veriacich laikov komunisti uväzňujú a vyvážajú do táborov nútených prác gulagov. Ponad 500 греко-католицьких священників були засуджені тільки за те, що їм дозволено перейти в православну церкву. Але вони, як священники, сказали, що вони цього не зроблять. І у них був тільки один шанс. Їх відправляли до ГУЛАГу. Це відбулося, власне, в 46-му році. Після чого, зокрема, Гавриїла Костельника, йому було обіцяно, що він буде єпископом. Насправді радянська влада дала йому парафію в Преображенській церкві у Львові. І під час виходу з цієї церкви його було вбито агентами МГБ. Тобто священники, які не погодились на підписання цього рішення Львівського собору, вони переслідувались, вони переховувались, багато з них виїхало до Польщі, де були кращі умови. І так, якби ГКЦ перебувало в такому підпіллі до 89-го року. 28 августа 1949 je na Užhorodskom sobore rozpustená aj Užhorodská únia, založená ešte v roku 1646. Grécko-katolícka cirkev je zakázaná. Majetok cirkvi prechádza do rúk pravoslávnych. Podobným spôsobom 1. decembra 1948 v Bukurešti rušia Úniu sedmohradských grécko-katolíkov. Vítajte v Rybárskej televízii Extra. Dnes sa budeme venovať lovu dravcov na rieke. Zameráme sa na šťuky, aj keď nie vždy šťuka sa podarí chytiť. No ale povieme si niečo o technike a hlavne kde tie ryby hľadať. V tomto období je čistá voda. Šťuky sa zdržiavajú hlavne pri prekážkach. Ak sa voda zakalí, tak oni sa rozprestrú po celom toku v podstate. No a kde ich hľadať? Samozrejme sú to hlbšie partie, myslím, že kľudnejšie partie, kde voda tečie pomalšie. Najlepšie sú také rozhrania prúdov a tíšín, alebo samozrejme v zákrutách jamy, vymleté brehy. No a ak sa vám podarí nájsť nejaké prekážky pod vodou, tak to máte, dá sa povedať, vyhrané. Šťuky hľadáme tak, že v podstate keď sa vyberieme na šťuky, nemôžeme absolútne sa spoliehať na to, že prídeme na jedno miesto a budeme úspešní. Šťuky treba hľadať a častejšie prehadzovať a meniť miesto. Najlepšie je nájsť si úsek, ktorý má 100 metrov a tam skúšať. Ak vám nezaberie do hodiny na jednom mieste, treba to hodiť 10 metrov ďalej, pretože šťuka je ryba stanovištná a
ona v podstate stojí a čaká na korisť. Úplne bežne sa stane, že nahodíme a do 5 minút máme šťuku. Stáva sa aj to, že vôbec nepríde záber, prehodím a šťuka zaberie, takže je to taká lotéria, je to taká aktívna rybačka a treba tie ryby hľadať. Okrem šťúk samozrejme nezabere len šťuka, určite zabere aj jalec, hlavatý hlavne v týchto prúdoch a sú to veľmi pekné kusy. No a spravia vám zážitok aj také jalce, hlavne pokiaľ nevidíte, že čo ťaháte, alebo že keď to vyťahnete von, tak niekedy je človek sklamaný, že to nie je šťuka, tak treba sa potešiť z každej ryby, hlavne v decembri. Teraz by sme si mohli povedať o tom niečo, ako tie šťuky teda lovíme. Šťuky lovíme, dá sa loviť aj na plavák, ale my to nepraktizujeme. My sme sa dnes rozhodli, alebo v tomto období rozhodli loviť len na ťažko. Absolútne žiadna veda, normálne kaprové udice, alebo teda privlačové udice, nejaké šikovné, nie príliš veľké. No a klasické olovo a skôr dôležitejšia je montáž, alebo teda nadväzec. Nadväzec si môžeme urobiť samozrejme klasicky s lánkom a prešivacou ihlou napichujeme rybku. No ale lepšie sa nám osvedčili nadväzce z fluorkarbónu alebo špeciálneho silonu na dravco, to je Klimax, ktorý máte možnosť vidieť aj na záberoch. No a z tohto silonu alebo vlásca na dravcov si zhotovujeme montáže. Väčšinou sú to montáže, ktoré majú dva jednoháčiky. Ten silon je veľmi tvrdý, to znamená, potrebujete krimplovacie kliešte, dutinky a urobiť si montáž. Nakoľko lovíme v prúde, tak rybku treba napínať, samozrejme takú, čo má 10 cm a viac. Treba ju napínať tak, že prvý háčik zhora ide do tlamy, no a druhý háčik potom niekde pri chvost. To znamená, ako náhle vám zaberie šťuka, tak sa ona momentálne chytí, netreba jej ani nechávať nejako, aby dlho brala. Takisto môže sa chytiť jalec, môže sa chytiť mrena, môže sa chytiť mieň, zubáč, to je jedno. Vždy je lepšie mať tam tie dva jednoháčiky. Silon Klimax, ktorý používame na nadväzce, tak je špeciálne vyrobený a výrobca tvrdí, že žiadna ryba ho neodhryzne, takže my to skúšame, ešte nám to šťuka neodhryzla, ulovili sme asi 3 kusy za posledné 2 dni. No a niekoľko krásnych jalcov, takých, ktoré majú kilo 2, takže dá sa tu pekne v pohode vyžiť. Problém býva s nástrahovými rybkami, samozrejme, tie si treba zabezpečiť včas. Netreba sa vôbec spoliehať na to, že prídeme k vode a chytíme si, to nie, to musíte dojsť k vode už s rybkami, no a potom už len sa dobre obliecť. Keď preprcha, alebo je také hmlisté počasie, tak ja používam toto oblečenie. Keď je zase zima, tak nejaké páperové, také čo je teplejšie, ale treba každopádne pri vode vydržať. No a šťuka príde raz, snáď. No a keď nemáte záber dlho, tak samozrejme, ako som povedal, treba meniť miesto, treba skúšať, nahadzovať do prúdu, mimo prúd. Na druhú stranu, samozrejme, treba sledovať vodu, kde sa rybky ukazujú, tam aj šťuka môže byť. Treba sledovať aktivitu ryb. Takisto denná doba lovu je veľmi dôležitá. Šťuka bere možno dobre, bere hneď ráno po rozvidnení a potom aj cez obeda a hlavne ja som chytil na večer po obede okolo 3-4. Takže toľko asi všetko, lovu šťuk v rieke alebo lovu dravcov v rieke a želám vám, nech sa vám darí, majte sa dobre. Čauko, vítam ťa pri ďalšom teste. Dneska budem testovať túto motorku ja vďaka spolupráci s dealerom Auto Extra Zlaté Moravce. Tu máme Benelli TRK 502X, je to adventure verzia, je to taká motorka už viac do terénu, cestovné enduro, vyzerá fakt dobre, niekomu pripomína BMW model GS, no a poďme sa na tú motorku fakt pozrieť bližšie, čo ponúka, ako vyzerá a hlavne ako sa s ňou jazdí.
Po dizajnovej stránke tá motorka podľa mňa vyzerá veľmi dobre, dospelo, fakt pripomína teda BMW GS, no ale motorka je vysoká, poďme sa pozrieť spredu, máme tu kapotáž s takým vysunutým blatníkom, veľké plexi s deflektormi, ako je účinné to plexisklo, na to sa ešte dostaneme, keď budeme pri jazde, no ale mohutná kapotáž, nesmú chýbať vo verzii Adventure, padacie rámy, tento výfuk, no 100 ľudí z toho chutí, zvuk má dobrý, ale tak možno by sa tu hodil taký nejaký menší akrab, ale to už v podstate chytím kľúč, dám ho von, dám tam druhý, vymením a hotovo, čiže to je detail. Sem môžem dať kufor, ďalší kufor, tretí kufor, nahodím sem kufre, môžem ísť na dovolenku, sem šupnem polovičku a vyrazím na výlet. Po dizajnovej stránke tá motorka je fakt nádherná. Čo sa mi najviac páči, je tu monochromatický displej, čiže čierno-bielý, kde sa zobrazujú, v podstate je tam čas, rýchlosť, zaradený stupeň, kilometre najazdené, ale mám tu analogový otáčkomer, čo v podstate vyzerá ako keby na starších BMW. Mne sa to páči, je to prehľadné, je to vidieť aj na slnku. A poďme sa teda ešte pozrieť na to, ako tá motorka jazdí, ako sa na nej sedí a či je vôbec pohodlná. Motorka je v podstate celkom vysoká, ja mám 176 cm a moment, musím si položiť na zem telefón, aby som ho nerozbil, lebo mám v zadnom vrecku. No idem si na tú motorku sadnúť, to nastupovanie je pre mňa trošku komplikovanejšie, pretože motorka je fakt vysoká, ale dostávam sa k posedu. Ten posed je fakt spriamený, dobrý, pohodlný. Ja som na tej motorke včera prešiel 200 km po diaľnici a musím povedať, že je fakt pohodlná. Kapotáž je funkčná, keď sem zasuniem nohy, tak fakt ma chráni. Trošku mi možno fúkalo na nohy, ale na spodok noh. Kapotáž je efektívna, plexisklo. Fakt dobre, ale akurát keď som vystretý a išiel som 130 km za hodinu, tak už mierne vibrácie od vetru išli mi do hlavy. Keď som sa trošku sklonil, tak absolútne to stichlo. Vedelo by to vyriešiť nejaké väčšie plexy, po prípade sem sa dá namontovať nejaký deflektor a je to vybavené. Včera som tu vezol Erika, ktorý je momentálne za kamerou, povedal, že veľmi pohodlne sa sedí, čo je výhoda, že je o trošku vyššie ako ja, čiže mal prehľad na tú cestu, nemusel vykúkať spoza moje helmy. Takže to je super. Čo sa týka podvozku, očakával som, že bude mekší, tie priečné nerovnosti akože hladí dobre, nehovorím, že je to tvrdá motorka, ale myslel som, že bude ich hladiť mekšie, ale máme tu zase upside down vidlu vpredu, máme tu aj vzadu normálne tlmiče s nastaviteľným predpätím, že ja si to nastavím podľa seba a vôbec nemám voči tomu žiadne výhrady, ale je tu dvojválec, radový, 500 kubických centimetrov, výkon 35 kW, krútiaci moment 45 Nm od 5000 otáčok. A čo sa mi na jazde s touto motorkou páči, je ten motor ide vyslovene od spodu. Ja som teraz skúšal ísť 45 km za hodinu, malo to približne 2000 otáčok, pridal som, na šestke som teda išiel, pridal som, fakt tá motorka ideálne akceleruje. Jednotka, dvojka, trojka, to sú krátke rýchlosti, čiže to iba tak pekne tam nabrnkám, hodím 4, 5 a idem po meste 50-60. Fakt sa mi páči, že ten motor v podstate v spodnom a strednom pásme otáčok je fakt citeľne živý, je tam ten krúťací moment, dobre sa s tým jazdí. Už keď to vytočím, samozrejme to ťahá, ale už sa pri tých vysokých otáčkach moc dobre necíti tento motor. Ale jazda na diaľnici. Včera išiel som 130 km za hodinu po diaľnici, dostupaček, už je pri tej rýchlosti cítiť vibrácie. Ideálna rýchlosť pre túto motorku je 90 až 100, 110 po diaľnici, fakt, že pianko, super. Ide to aj 150, viac som neskúšal, pretože tá motorka predsa má nejakých 200 km, takže je nová a nechcem mu zase ničiť, ale išlo by to. No ale tá motorka je fakt dobrá, pohodlná, išiel som v ňom v stoji, normálne pekne uvoľnené ruky, fakt stupačky sú super, tie gumy sa dajú vyhodiť preč a mám to normálne ocelové stupačky, keď ste do terénu alebo niekde enduro jazdiť.
Nevýhode tejto motorky, čo by som tak asi povedal. 213 kg má, nie je to vysoká váha, ale pre moju postavu je tá motorka trochu vyššia. A keď si ju niekde manipulujem, cúvam, alebo potrebujem si ju niekde premiesniť, tak je to trošku horšie. Môžem to aj teraz názorniť, že vlastne cúvanie je v podstate trošku náročnejšie pre nižšie z postavy, ako som ja. Ale táto motorka ma fakt svojou jazdou nadchla. Čo musím podotknúť, je to na vodičský preukaz, skupinu vodičského preukazu A2, čiže túto motorku môžu šoferovať už ľudia od 18 rokov, čo je veľká výhoda, keďže veľké cestovné endura môžu šoferovať ľudia už s veľkým Ačkom alebo s vodičským preukazom skupiny A, ktorí by mali mať od 24 alebo teda aspoň dvojročnú prax na motorke. Cena. Tento kus je to minuloročný model 2019, stojí 5990 eur. Nový 2020 stojí 6490, keď sa nemýlim. Čo je cena fakt, že za takúto motorku podľa mňa priaznivá a dobrá. Takže je to Talian, síce vyrobený v Číne, ale je to talianska značka, ktorá má už viac ako 100-ročnú tradíciu. Pokiaľ sa nemýlim, tak spoločnosť Benelli vlastní spoločnosť Geely, ktorá vlastní aj Volvo, bývalý Saab, je to teraz Ling & Co. A majú aj dosť veľký podiel vo firme Lotus. Takže tí inžinieri sa tiež podielajú na vývoje tejto motorky a fakt tá jazda je príjemná. Kto má rád cestovné enduro, tak odporúčam túto motorku určite skúsiť. Aj keď hľadaš niečo do 35 kg, to vyskúšaj to, preves sa na tom. Fakt je to dobré, vôbec by som tú značku Benelli neodsudzoval. Mne to fakt prirastlo k srdcu a priznám sa, že odviak živa, od detstva je proste cestovné enduro mojím snom a normálne rozmýšľam, či si nekúpim toto, lebo proste ten vyšší výkon a vyššia kubatúra, keď nejazdím po diaľnici, niekedy ani není potrebná. No a čo povedal nakoniec? Buďte prosím vás na cestách opatrní, buďte ohľaduplní. Včera sa stalo, že som videl šofér auta, vyblokoval motorkára úplne zbytočne, mohol dojsť k nehode, mohol sa zraniť, nedaj Bože zomrieť. Buďte prosím vás ohľaduplní, zodpovední, nejazdite na motorke bez rukavíc, bez helmy, chráňte sa. No a vidíme sa pri ďalšom teste. Čauko. Pomoci arcidieceznej Charity Košice závisia osudy tisícok ľudí v núdzi. Každý rok v novembri sa v kostoloch konala zbierka na podporu Charity. Koronakríza však ohrozila tento dôležitý pilier jej fungovania. Pomôžte prekonať toto ťažké obdobie. Viac informácií vo vašich farnostiach a na webe charita.ke.sk. Nakopilo sa vám pred sviatkami veľa špinavej bielizne? Máme pre vás tip. Využite služby ekočistiarne na Štefánikovej v Trebišove. Moderná technológia, profesionalita, dostupné ceny a šetrný prístup k šatám i životnému prostrediu. Šťastné a veselé želá kolektív ekočistiarne na Štefánikovej ulici v Trebišove. Hľadáte modernú a efektívnu reklamu? Využite možnosti, ktoré ponúkajú elektronické LED panely. Vašim nápadom dáme podobu, vďaka ktorej oslovíte tisícky zákazníkov. Ponúkame atraktívne a cenovo priateľné riešenia pre všetky typy podnikania. Nájdete nás už aj v Trebišove. Neváhajte kontaktovať nás buď mailom, alebo telefonicky. LED panely Trebišov, s nami zažiarite.